Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Fullstack slovenský. Témou dnešnej lekcie bude modul. Modul, tento termín má dva významy, buď to môže byť priečinok alebo súbor, zásuvtový súbor, alebo globálny objekt v Node.js. Otvorím si terminál, prejdem do nášho priečinku, plný zásobník, otvorím si tu Visual Studio Code a vytvorím si nový súbor, nazvem ho pole.js a presuniem tam toto pole a chcem získať z tohoto súboru prístup k tomu polu. Ako to urobiť? Nie som HTML, takže nemôžem použiť TypeScript. Musíme postupovať inak. Môžeme použiť metódu vyžaduj a to pole si uložíme napríklad do premennej mpole ako modul pole. A na to sa používa funkcia require, vyžaduj, importuj. A ideme importovať súbor, ktorý nájdeme v tom priečinku, kde sa momentálne nachádzame. To označíme bodkou, lomeno a vidíme, že sa nám tu ukazuje pole. Takže už je znakom, že sme na dobrej ceste. A toto mpole bude objekt. Ktorý bude mať vlastnosť pole. Ale momentálne, keby sme to chceli použiť, tú vlastnosť pole, tak by to nefungovalo, pretože musíme najskôr to pole exportovať. Export to je objekt, ku ktorému pridávame vlastnosť pole. A ten samotný objekt export je vlastnosťou toho globálneho objektu modul. Takže pole sme exportovali, tu sme ho importovali, takže teraz ho môžeme použiť to pole, môžeme tým polom prejsť, dáme si bodku a vidíme, že sa nám tu vlastnosť pole objavila. To znamená, že sme na dobrej ceste. No a pre každý prvok toho pola použijeme tú metódu forEach, pretože to chceme zobraziť. Takže prvok a vytlačíme ho do konzoly. Môžeme si vyskúšať, či to funguje. Máme node a index. A naozaj sme získali prístup k prvkom pola, pričom to pole sa nachádza v inom súbore. Ak by sme tu mali ešte nejakú funkciu, napríklad kniha, definujeme to ako šipkovú funkciu. Takže kniha rovná sa, môžem to dať ako let, kniha rovná sa, v konzoli zobrazíme názov tej knihy. Môžeme použiť nasledovný zápis v
problém. Bude to zbytočne komplikované, ale ukážeme si, ako možno pracovať s reťazcami. Problém. A teraz chceme tam mať nejaké číslo. Použijeme percento a d ako digital číslo. A potom chceme mať nejaký reťazec string s. A tie hodnoty uvedieme hneď za tým. Takže číslo bude 3 a ten reťazec bude telies. Túto funkciu nemôžeme priamo použiť v súbore index, aj keď sme importovali to pole, ale získavame prístup iba k tomu, čo sme exportovali. A exportovali sme jedine pole. Keby sme to skúsili teraz takto, že m pole a vlastnosť kniha, pretože m pole je ten objekt, ktorý sme importovali. Šípka hore. Tak tu máme chybu. M pole kniha nie je funkcia. Musíme aj túto funkciu exportovať, čiže pridať ju ako vlastnosť k tomu objektu exports. Takže ten objekt exports už má dve vlastnosti. My to potom importujeme do objektu mpole. Takže môžeme si to vyskúšať znovu. Zmažem konzolu, terminál, Ctrl L, šípka hore a máme tu problém troch telies. Teraz si niečo povieme o manažeri balíčkov, not package manager. Balíček to je vlastne súbor jedného alebo viacerých modulov. Dôležitý ďalší pojem je závislosť. To je to, na čom je naša aplikácia, náš program závislý, bez čoho nemôže fungovať. Keď používame npm, tak začneme jeho inicializáciou, npm init. Tu dostaneme pár otázok, meno balíčku, plný zásobník, enter, verzia 1.0, popis môžem preskočiť, vstupný bod môžem nechať, môžem zmeniť a nechám index.js, testovací príkaz, repozitár, git, kľúčové slova, autor, nech dáme Yeti, licencia, súhlasíme, áno. A presne tento súbor, tento JSON-ovský objekt, preto JSON-ovský objekt, lebo vidíme, že aj vlastnosti sú reťazce, sa nám objaví aj v našom projekte. Tu ho máme, balíček JSON. Presne to, čo sme videli v termináli. Tu môžeme si teraz importovať nejaký balíček. Napríklad chceli by sme zistiť z daného zmenovacieho čísla mesto. Tak dáme npm nainštaluj skratka i a balíček, ktorý toto umožňuje, sú mesta. Ide tam iba o mesta v USA na základe smerovacieho čísla a zemepisné dĺžky, šírky nám nájde mesto. Môžeme si pozrieť, ako pracovať s tým balíčkom. Napíšeme npm view a mesta. A tu máme GitHub adresu, na ktorej nájdeme podrobnosti. Tak sme to nainštalovali. A môžeme hľadať mesto podľa smerovacieho čísla. Takto to môžeme importovať.
potom použijeme tento kód. Takže ideme späť do VS kódu, do indexu to ideme naimportovať. Môžeme to dať pod to, ten import, a tu to budeme využívať. Takže môžeme si dať const a teraz môžeme dať kľudne aj slovenský názov mesta a vyžaduj. Keď máme externý modul, ktorý sme importovali pomocou npm, nemusíme používať bodku a lomitko, stačí napísať názov a Mojo si to už nájde. Keď na to ukážeme myšou, vidíme, že to nájde na adrese, ktorej časťou je nodové moduly. Keď si tu pozrieme, máme tu nodové moduly. To nám pribudlo po tej inštalácii npm install mesta. Tu máme mesta a tu máme tú aplikáciu. Tak, menej som to na mesta, takže tu nám teraz mesta a dáme si vyhľadať podľa kódu. Ja si pamätám kód zo seriálu Beverly Hills 90210. Pravdepodobne budem musieť potom použiť nejakú konzolu, že vytlačí to do konzoly výsledok. Takže dáme konzole vytlač. A môžeme si to vyskúšať, či to funguje. Sme v konzole, Ctrl-L a ideme to spustiť. A naozaj je to Beverly Hills v Kalifornii. Týmto by som aj skončil túto lekciu, kde sme sa venovali modulom.